Ahojte, priatelia koní, jazdeckého športu a jazdeckého areálu Poprad Kvetnica. Dnes vás pozývame na tréning športového oddelenia nášho jazdeckého klubu, pretože sa blíži termín prvých jazdeckých pretekov. Musíme natrénovať jazdcov, a to najmä rozhodnosť na parkúre, ovládanie koňa pred skokom a za skokom a okamžité riešenie krízových alebo nepríjemných udalostí. Cieľom je preskákať kombináciu troch zdánlivo jednoduchých skokov. Tento je zablendovaný z bokov, aby nám kone nevybočili, pretože to je posledný skok kombinácie. Sančík, keď počuje kavaleta, okamžite nám dáva najavo, čo si o tom myslí. A jazdcom začína byť teplo. Nebude to jednoduché, pochopila Vicky a pre istotu dala dole bundu. Musíme to posančíkovi odpratať, no ale začíname pracovať. Práca vždy začíná v kluse. Koníky sa musia uvoľniť, rozchodiť. Začať vnímať jazdcov. Jazdci ich musia poohýbať na jednu stranu, na druhú stranu. Vy, čo častejšie sa na nás pozeráte, už viete, že kôň musí nosiť v oblúkoch donútra hlavu. Nesmie chodiť takzvané po pleci, to v tejto kombinácii bude veľmi, veľmi dôležité, pretože sú to skoky pred oblúkom, okamžite za oblúkom, nie je tam skoro žiadne cválenie po rovine. Chceme, aby koník chodil tak, že zátylok má vo výške kohútika a hlavu nesie kolmo k zemi. V cvale potom môže hlavu nosiť troška vyššie. Tak ako vidíte teraz. Koníky už chodia výborne. Cvalová práca, vidíte, ohnutý dovnútra do oblúku a hlavy nesú na kolmici. Tak to má vyzerať. Vidíte, už krásne koníky sú takzvané na prilnutí, my tomu hovoríme na prilnutí. Nesú hlavy správne. Celú dnešnú hodinu uvidíte natočenú z galérie. Zábery nebudú zo spodu z jazdárne, ale chceme, aby ste videli atmosféru tréningu tak, ako vidí divák. Takže začína rozoskákanie, točíme, my tomu hovoríme náš kolotoč. Tam konia skočia vzadu prvý skok a tu skočia druhý a točia sa stále dokola, jazdci udržujú rozostupy. Opäť vyžadujeme, aby kôň tu bol ohnutý donútra. Videli ste, kôň ako dal hlavu do oblúku. A jazdec ho priviedol ku skoku. Druhá fáza výcviku, skočíme tento skok na diagonále. Každý koník si skočí zo párkrát. Je tu dôležité, kde jazdec odíde zo steny. Áno, Sančíkovi sa to teraz podarilo výborne. A Neške sa to podarilo. Tak ide na stenu. A je dôležité, kedy, áno, odíde od steny, aby potom vyšli cvalové skoky na ten žlto-červený kolmák.
Ideálny stav je taký, že vyjdú 3 svalové skoky. Už to skáčeme. Najprv skočíme ten prvý kolmák vzadu a na to sa skočí. Za ním sa skočí tento žltočervený. Loret, to je čertík, toho ešte nemáme dostatočne zvládnutého. Takže s Loretom budú troška starosti, ale on je vo výcviku vlastne najkratšie. A od neho chceme len to, aby nám kľudne prešiel to, čo chceme, aby sa nepriečil. Troška teórie a vysvetlenia, čo chceme, a ideme na to. Začína Sančík, prvý skok, oblúk doprava, hneď za oblúkom máme 3 cvalové skoky, druhý skok, oblúk doľava a znova 3 cvalové skoky, ďalší skok. Výborne, Aneške sa to veľmi dobre podarilo. Za ňou ide Loret. Som vám hovoril, na Loreta nám nezáleží na tom, či zhodí skok, alebo nie. Potrebujeme, aby sa dal odtáni vodiť. To je preňho dosť, pretože to je starý dostihák. Ten sa moc vodiť nechce dať. No a Kortuš. 3, vidíte, 3 cvalového skoku, vyšlo mu to troška zďaleka, ale Kortuš sa odrazil skôr a preskočil to. Takže ešte zopakujeme, Aneška. Výborne, chvíľu zostane na stene a 3 cvalové skoky, áno. Znova na stenu a 3 cvalové skoky, výborne, úplne presne. Zmenili sme smer, ideme to skákať, prvý skok z ľavej ruky. Kortuš prvý, výborne. Výborne, a zás doľava ide o to, prešanžoval Kortuš. Šup, výborne, Kortuša ešte učíme len šanžovať. Aneška so Sančíkom. Aneške už to ide perfektne. Krásne. To, čo potrebujeme. A z diaľky ale doskočil. Už potom Aneške neuveril. Radšej sa odrazil skôr. No Loreta už sme tak unavili, že chuďatko. Už sa ledva plantá cez tie skoky, ale poslúchá a to je výborné, že sa dá odtáni vodiť. Není to také uhladené ako ostatné koníky, ale hovorím, Loret, to je čert. Tam som velice rád, že ho vôbec takto Táňa zvládla. Ešte Kortuš, pretože Kortuš prvý pôjde na preteky. Tak musíme to troška pridať, jeho výcvik. Výborne, ja myslím, že to pôjde krásne. Nikde na pretekoch nebude takýto malý oblúk, lebo šírka našej haly je len 15 metrov. A taký malý oblúk podľa mňa na pretekoch nebude. No priateľa, tak to by bolo dneska všetko. Ďakujeme za pozornosť. Sme rádi, že ste nás pozerali a dovidenia.